Zákazník si môže dať vygravírovať akúkoľvek predlohu, ktorú dodá v elektronickej podobe, či už fotografiu blízkeho, alebo takýto lístok. Gravírovací stroj je veľmi presný a dalo by sa povedať, že každý zlatník si uchováva jeho tajomstvo, pretože je až neuveriteľné, s akou presnosťou dokáže tento stroj vygravírovať akúkoľvek predlohu. Stroj vie vygravírovať každý detail na obrázku. Dokonca vie vytieňovať plochy, ktoré sú v origináli tmavšie alebo bledšie. Pokiaľ by si dal teda zákazník vygravírovať tvár na tento prívesok, tak každý jeden detail tváre bude týmto strojom zachytený na striebornom šperku. V závere je šperk hotový a dokonalá kópia obrázku je zväčšnená na striebornom prívesku.